nekonečný generátor vody. Zdroj, ty generátor. Jaj. Aha, no. Randu jako. To tam musí být prostě. Tak. Dáme ho sem. Děláš trochu pravdu. A spravím kamenný krompáč. No môžem ostať si kamenný krompáč. Tam choď. Počkej, nevyhadzuj ho, ty debil. Ja ti robím cestovnový, ne? Už mám hotový. Hej. Ešte nie, až teraz. Shit, padajú mi tam preč. To nevadí. Je úplná zbytočnosť to drevené krompáče. Nie. Pre mňa hej. No, nevyhadzuj, hej? Neskoro. Ty debil, nevyhadzuj. Ty čo tam dávaš ten jajka, kaktus, dobrá. Sorry. Skoro som tam padol. Ježiš. To musím dať tam. Tak. Dúfam, že to bude fungovať, že som to nedosral. To si dostral. Oh my god. Preto som tam urobil tú dieru. Počkaj. To takto, toto tiež. Oh shit. Toto bol menší fail. Takže nikdy nezatvárajte to, lebo by sa vám stalo to, čo mne. Dobre, teraz to nezatváraj, lebo idem dolu. Ale najskôr mi daj Čo? kameň. Mám len 12, 11. Dobre. Čo ideš robiť? Idem to uzavrieť. To je taký sexy pohľad. Už to je hotové. Takže už ten strom nech vyrastie. Ale nech sa nám to spávne postlivec na bolniu. Strom bude. Ne, sam bude ťažko rásť. To je jedno. Na to. Budeme sa snažiť nenadávať. Že jedinečný. No Rado. Ja nenadávam. Ja som slušný. Jak ja. Ne. To bude tým, že veľa kúpem Google. On je slušný. A není to reklama, hej? Teda je, no. Neviem Google. Trošku zväčším ten ostrov. A to môžem otvárať ten kameň. Dohodneme sa, že budeme slušní. Semiačka idú na hlinu, že? Čo? Ne. Musíš ho po hou, keď si vyrobíš motiku. No však na hlinu. No však áno. A musíš ho... What the fuck? Ne. Nestežuj sa. Nekrič. Dobre. Tady potřebuji Nehovor česky, nemám to rád. palicu. Proč ne? Lebo som Slovák aj ty. Volete loďka?
Sa na hovno. Tak. Dobre, je to hotové. Semiačka. Si vyriešil. Akože to čo bolo. Počeli. Ty bolo, jak sa mi bugla tá hlina. Diváci to mohli vidieť. A už ho mám späť. What the fuck? Ako ti to laguje? Nelaguje mi to. Daj mi tu. Čo to máš? Alebo to povore. Dobre. What? Takže áno, vyrobili sme si nové semiačka. Dobre. A teraz musíte výraz. Výraz. Počkaj, dám taký sexy záber na teba. Wow, yeah. Tu na máš ten Isto sexy dúlo záber. harum shake. Tu máš môj sexy záber. Ukáž. Dobre, hráme na Skyblock. No. Jak sa mi bugol server. Ale ja by som si zahral aj Skygrid. To je tiež celkom dobré. Hráme Skyblock. Natočíme potom aj Skygrid. No, môžeme natočiť aj epizódu Skygridu, podľa toho, ako bude záujem. Tak samozrejme píšte do komentu. No. Bože, mňa trolí tá truhla, prečo mi nejde otvoriť? Ide ti? Lebo sekáš do hliny. What the fuck? Čo? Nie, ty stojíš. Prepáč, musím sa relognúť. A vrátim sa späť, keď sa prihlásim. Takže čaute! Sme späť, ale nerobím si srandu. Sme späť. A ja, že si to už vypol. Ne. Tak som prihlásený. Je, že už zase ideš sekať do truhle. A Už mi to padneš ide. už. Začnem to. Som sa vtedy bugol. Hej, spravme dvojgenerátor. Spravím dvojtu. Takisto. Áno, jedinečne robiť dvojtýka custom generátor, aby sme mali viac toho. Teraz si jedine budeme rozčať. Možno sme pokračili na Skyblock level 1. Dobre. Skyblock level 1 máme. Wow. Ty čo robíš za ozrúdnu veľkú? Ja neviem, čo robím. Čak máš robiť double stone generátor. Dobre, už bude hotový. Prepáčte, ak to počujete, ale ide okolo nášho domu motorka. Ja som si myslel, že to je jedinečný prvol. Go! Ty kokos! Jedinečný... Skoro som padol, stihol som sa portnúť. Hej.
Ty si pán. Kto je pán? Ja som pán. To viem aj ja. Ty vole. Ale radšej to nebudem ukazovať, ešte sa Fuj. stretnem. To bolo fakt, že šťastie. Dobre, idem znova. Tak to si pozriem. Kurva, ja som padla dole. A že nenadávaš? Prepáčte. Hotovo. Tak a teraz sa na hlavu prepojí. A daj tam. Lotus. To musí resetovať Skyblock. Musí vedieť. Mm. Ako ja. Ja Skyblock moc nehrávam, ale Ani ja. Ale tak niečo už je. Možno. to tiež kola. Slon. Ťažké začiatky. S týmto kameňom. No. Nedá. Zbytočné minúty. Nebojte, budeme len kopať cobblestone. Takže sme späť a nakopali sme cobblestone. Aspoň nejaký. Takže to idem zväčšiť. Aspoň trochu. Ja s tým cvičím parkour. Áno. Choď radšej kopať ty parkour. A inak mohli by sme aj parkour mapy natáčať. Ako. Mohli. Ale Počas víkendu. možno. Dneska je štvrtok. No, Cez víkend, sobotu to môžeme natočiť večer. no mohli by sme možno. Po Uvidíme. obede to je jedno. Uvidíme, ako sa to vyvinie. Ale teraz Skyblock. Tak. Už nám vyrastol prvý sugarcane. Haha. Tak počkaj, zväčšíme to. Aha, Nie, to som mal to dať. musí byť pri vode. Hej. Daj mi to, ja to urobím. Ty to Daj, zatiaľ zväčšovať. vykop to. No, vykop. Ne, Vole. tak. Fail. Nevadí. To asi len ty dokážeš. No, Toto už je tretíkrát, čo si tam spadol. a čo? Sa nehovorí. Správny parkourista tam ešte nespadne ani raz a pritom sa... Tak som nič nepovedal. Dobre. Uha. Teraz ideme zväčšovať. Dobre, to stačí. Ne, ešte jeden pás. Tak. Inak, ak chcete IPčku tohto Skyblocku alebo EPP Fraction server, Dáme vám ho do popisu. áno. Na PvP frakcie, to je od a popisu tiež od Sičáku, sme spolumajiteľia, ale to sme si to vypli, lebo hráme survival a nevyhľadám nič, lebo už fakt som tu není nič. A, Vypnutý chat. mám vypnutý chat. Prepáčte. Mám malo života, idem si skočiť šipku. Hunger bar, ne? Kúkaj sa na mňa, vole. Kúkaj sa na mňa. Tu. Čaute. Tak čo len ja dokážem. No, jedinečne mám malú hunger baru, tak si to jumpol. Na čo zbytočné žrádlo? Rozum treba. No to není rozum, to je dokádzanie. To je jedno. Aspoň nie som hladný. Cigán.
sranda bude, keď budeme robiť Nether portál. Prestaň! Tam mi krompač. Nemôžem. No, tu máš. Díky, jak cigaňovi, taký zničený. No tak, čo by si ešte viac chcel? Nebehaj mi tu, boha. Vole! Prahy parkourista tam nespadne. Dobre, idem ti pomôcť. A čo by nám ešte nevyrastlo? Čo? Za chvíľu nám vyrastú Kaktus. melóny. Nevyrastol. Hej? Hej. Dobre. Ale nemáme už piesok. Kaktus je nepodstatné. Ja chcem piesok, vole. Kde ho? Nájdem. Už nenájdeš. Vole, ja ho chcem. Nehovor to, vole. Ty vole. Ja chcem piesok. Počkaj, ja si zapnem chat, nech mi nebude. Jau, haha. No, jedinečný odišiel na vecko, tak ja ťa nakopem nejaký cobblestone, aby som niečo nerobil bez neho. A robil mu krompáč. Tak. A zase som bugnutý, nemôžem zobrať cobblestone. Oh my fucking god. No. A zase sa vrátim, keď budem prehľadať. Takže sme späť a jedinečný sa tiež vrátil. Ja mám krompáč. Ja ho mám. Vole, to mi ešte krompáč kradneš? Hm. A ty mi hovoríš, že som žobrák, nie? A nie si? Tak, neviem, kto mi bere krompáč. Moja mama nie. Moja ho tiež nezbrala. Nejaké cigánky. A už za chvíľu, ale Nemelón. ukážem ti jeden fail, Ty si debil. Na čo si to spravil? aby ich bolo viacej. Ale ty debil. Veď ten melón rastie na druhý blok, chápeš? To není obilie. Oh my fucking god, uhni. Nevadí. Čo robíš? Teraz na tam nič nerastie. Ty si kokot. Na čo si to? Lebo chápeš, že to rastie na tento blok? Aj. Som debil. No, vidíte, že Ale sa... sem toho. Aha. Je to proste debil. Vola, nenadávaj. No, už máme skyblock level 2. Wow. Pokročili. Veľa. Turu, turu, tururu, turu, turu, tururu. Najlepší Island tu má 511 level.
A to máme za Lebo 2 dní 211. to máme za 2 dní data. Si vezmeš. Čak to tak treba, čo? No takže sme sa dohodli s jedinečným, že stopnem to a vrátime sa, keď bude ten strom vyrastený. Vidíte. Ticho. Takže čaute, sme späť a zohnal som hráča Empty, ktorý nám zasponzoroval Stonebrickmi a Bone Millom. Čiže moc mu ďakujeme a moc mu ďakujeme, kvôli nemu máme vyrastený strom a všetko. Ďakujeme mu za všetko a dúfam, že zostane našim kamarátom. Môžete vidieť, pozdravujú vás, čaute diváci. A takže tak, môžeme... Všetci vás zdravia, no. Tak. Pomeň, no, pustne. Tak. No, on chcel za to byť spomenutý vo videu, čo nie je u nás problém. Je to... ešte mi dal aj šípy. Podaj, nemôže brať, ale ne. Tak dík, máme ten... Ideme robiť to. Hej, kde máme settling? Ježiš, odomkni mi to, hej. Čo máš? Aha. Pracovala som na tom. Čakaj. Práve som to išiel robiť. Aha. Si pokazil. Stále sa ma pýta, že či točím, mu chce byť stále vo videu. No, nie je problém, však čo. Mne to nevadí. Nám aj pomohol, takže... Tu chcel jeden. MP je veľmi dôležitý. Áno, vyrastový strom. Padlo mi jablko. Dobre. Máme sekeru? Naše jediné žradlo, tak buď rád. Však dobre. Ja mám sekeru. Takže už nemáme ani drevom, sa nemusíme obávať, lebo náš kamarát prepáčte. Drevo drevené. A nechám to upadnúť, lebo z toho máme viac. Tak, tam máš ešte? What the fuck? Čo ti dal? Jeden blok piesku. Super. To je veľa. Lebo je to fakt vzácne.
Potrebujem tu stavať. Tak. Nejsem Santa Claus. Každý nám chce dávať piesok. Ne. Tak nech dávajú, nech No, nosia. ne, my hráme normálny Skyblock, vole, nemôžeme. Jo, zase som... Bože, nepýtaj to od nich. Si normálny. Keď Hej, kde som? tu si. Vo vode. Ježiš, zase som bugnutý. Takže uvidíme sa, keď sa prihlásim. Takže čo, ideme späť. Aj, v tom stromy. Stromy stávajú iba sem na tieto bloky. Dobre, len tieto už boli tam. Tak, prečo Ich nie? vyťažím. A ja. Poďte, že radšej tam je. Nej, ja idem tiež stromy. Stromy sú dôležitá vec. Me. Bože, už som ako Gogo, ja milujem Goga, to bude tým. Si blázon. Ne som teplý, ale tak. Lenči? Ne. Vole, tu na nejaký strom. Ej, ty si všimol? A tam je sapling, toto. Mám? Nemám, ty máš. No, chce vrátiť to CDčko, ja môžem osrať celé CDčko. Jo, prečo to nejde? To musíš viackrát od novej verzie, bože. To je pekná kravina. Není. Je. Až moc veľká. Čau a vypál, ale ne. Stále mu ďakujeme. Až drevo. Ja idem na kameň. Ok. Možno. A už by nám mohol vyrazť aj melónej. Mohol. Ale stále tam není. Mohlo by sa mu zachcieť. Aha. Kaktus. Ej, sugarcane. Jo, dobře. Takže kaktus umiestním sem. Kaktus číslo 2. Aj príľavu nejde. Nie, to bude tým, že musí byť na piesku. Počkaj, tiež pravda. Pozri, čo nám dal, vole. Kamenný tiež, to sú nám náhodou. Ale ne, to je dobré. Stojíme nejaký dom. Do ni. Ku. Si robíš srandu. Kurva! Hej, kľud. Dobre, však máme nekonečný. No tým to nevyťažíš. Ja viem. Kurva. Ticho, až tam zablokujú čelo. Pýtaj sa, že či nám nemôže niekto prísť vykopať obsidian. Jaj, ty si zapchal lávu. Ja som zapchal lávu. Ty si No, debil. to som. Oh my god. Dobre, asi sa vrátime až po tom, čo Ser na to. získame lávu, lebo... Tak. Vole, toto som nedomyslel. Ty si debil. Ako bude v tom? Máš pauzu? Ne. Vole. Dobre, dáme pauzu, dokým sa to nevyrieši. Takže čaute, sme späť a zase nám Empty prišiel vykopať obsidian. Za čo mu zase ďakujeme. Nestoj mu tam. Nie, on má blok. Jaj, nech mi ho požiča. Požič mi ho, dám ti ho naspäť. To asi nedá. Nepožiča.
No makaj, bože, nemám milión videú. Čas na videu, aby som mohol toľko. Cože? Čo? Máš tam hlavu. Ja? Už to mám? Daj. Už to mám? Nebuď dole. Dobre. Ty vole, on nám tak poradil, keď na tomto serveri je to ešte, že tak, keď kliknete na obstyk tým vedrom, kyblíkom, tak máte znova. Tak. Empty dík, aj za radu. Dobre, musím rozkopať ten strom. Dobre, za chvíľu melóny budú hotové. Ty zatiaľ sa starajú o tie stromy, ja idem ťažiť. Ešte chcela sa pýtať, či to zajtra bude na YouTube. Áno, bude to na YouTube už zajtra, čiže v piatok. Presne. 19.4. Presne 19.4.2013, v piatok. Áno. Nejak na večer by tam už malo byť. A možno aj ráno. Či? Aj ráno budeš, ale ja to budem dávať teraz v noci. No, dám ti to video na USBčko. Tak. Drevo. Počkaj, aký je čas. Takže tak sme späť a už natáčame 37 minút. Čo sa my natáčame v HDčku, to sa bude strašne dlho updateovať na YouTube, to je poha. Nechcem ani vidieť, dokedy to budeš updateovať. Pozor, ja to budem dávať na YouTube. Áno. Tak mi nehovor, koľko to bude trvať. Tak. Tomu v HDčku. Hodím si šipku, lebo mám malú handle. No, ešte mi vydrží, ale... Banzaj! Vole, idem ťa zachrániť. Banzaj! No! Nechaj ma tam, ja ich zdržím. Neskoro. Čakám ťa na Islande. Taký. Island. Nestúpaj potom sa po tých oných sadienicách. Aha. Čo? Prečo? Lebo. Chcelo by to piesok. Nezačneš obrať do nich, prosím ťa. Neboj sa, nebudeš žobrať. A teraz začne písať. Neboj sa. Ale ľudia, ak máte, napíšte a nesklamte ma. Ja to rád príjmem a rád to aj využijem. Kto je pán? Ja som pán. Dúfam, že zase Prečo hovoríš v minulom čase? Čo? Ja som nepovedal, kto bol pán, ale ja som povedal, kto je pán, ja som No pán. však, a prečo hovoríš v minulom čase? Debil. Máme trošku menej dreva. Menej? To tak... No, trošku menej ako... Idem robiť dom. Ber sa na dom. Ne, bude to sranda. Počkaj, predĺžim to. No však ja to budem predĺžovať z dreva, to bude podlaha. Hej? Chcelo by to jednu vec, jednu zásadnú vec. Pec. Mala už ju mám.
Aha, toto je fakt smola. Tak to si spravíme doma, za tým môžeme ešte predlžovať Island potom. Tebe hrabe, vole? Prečo? To akože mám padnúť? Urobím aspoň dvojtu. Ježiš, tak to tam vyplníš. Plníš to rýchlo jak moja babka. Ale aspoň nerobím chyby ako ty. Ale mám A to nezabrám rýchlejšie. čas. No je pravda, že už natáčam okolo 37 minút. Áno, nerobí chyby! Ticho. Vôbec! Jedinečný je jedinečný. A ja Rado je Rado. No vidíš, Rado robí chyby. Ne. Vidíš? No, Ne. no ešte. No, no. Dobre, to som... 1 zo 4 a ty 3 zo 4. Vole, čo robíš? Nie som to ja, proste. No, nie si vo svojej koži dneska. Ty vole, na to mi nemá ísť všetko drevo. Srad na drevo. Naťažíš ďalšie. Prečo sem? Počkaj. To bude takto. Tu budú dvere. OK. Nie, tu budú dvere. Nie, budú dvojité dreve. Dvere. Dreve? Dreve. Dvere. Dreve. Urobíme si srandu z helpera. Kde je? Uprchlík. Ešte aspoň Jedno, no. jedno. Ja začnem Je rado. robiť. Slyším dobre. Kika tu prchlík. Jedno napomenutí. No, No aspoň vidíte, Pozrite. ako ich tu máme retardov helperov. jedinečné. Jo, budeš vo videu helper. A čo? Majiteľa znám osobne a keď mi dá ban, skončí na servere. Keď mi dá ban, tak mi bude Hej, musieť dať spolumajiteľa. Zochliak. Nakoľko napomenutí hram. Nakoľko napomenutí. Pere. Sa tam pekný domček. Tu budú dvere na balkón. Kde? Za 3 máš ban. Za 3 máš ban. Vole, úplne mi blbne myška. Sexy dvere. Boha, nebudem sa s ním hádať. Lebo by asi skončil na psychiatrii. Sexistický balkón. No! Padneš. Vravel som ti, že padneš. Aspoň, že Ja som ťa varoval, ale chlape, čo je? nevadí, aspoň som zachránil nejaké drevo. Nejaké drevo. Jedno. Až jeden kúsok. Ja som to zahodil. Plot. Ako sa stáva plot? Trololo, trololo. Ten mi totál vypadol.
So stykom. Vole, ako sa stáva? Fakt nevieš? Nie, zabudol som to. Nemáme drevo, ty debil. Ja mám drevo, 30. Daj mi. Nedám. Tak sprav plot. Ako? Ja na to prídem. Nie. Ježiš, sprav si styky. Ja už viem. Už viem, vole. A budeš už potrebovať viac. Ne. Čakaj, takto. Ne, to je tabulka. Je tabulka. Čo ti? Ježiš, daj to What the preč. fuck? Daj to všetko, to drevo preč. A styky dáš do prvých dvoch riadkov, ty debil. What the fuck? To tak retardovanie robí? Dobre, mám kúsok plotu. Kúsok plotu. Mám aj Ne. kúsok dreva. Počkaj. No. Ešte jeden kúsok. Chyba? Ešte jeden kus dreva. Zapom to. Dobre. Dobrže, Tak, už vidíte. mělo by to byť. Za chvíľu aj Hotový. domeček. A za chvíľu budú aj melóny. Jejo, máme domeček. Celkom pekný. Na hovno. Dobre, čo ďalej? Bolo. Chcelo by to drevo. Aj ty si všimol? Nevšimol, ja ho robím. Aha. No fuj, ty ho robíš. No, všimol si to aj ty už? No. Počkej, teraz to ako myslelo, že ho robím? No, že ho robí. Vole. Ani nesranduj. Srandujem. Ne. Dobre, takže pre tentokrát ukončíme prvý diel Skyblocku. No, ešte počkaj. Tak. Áno, takže stiahli sme to celkom v pohode. A máme prvý melón na konci dielu. Áno, melón sa chcel ešte ukázať v prvom dieli. Tak nám padol. Nežer to. Tak, je to tam. Dobre. Takže čaute, s pozdravom. Jedinečný. A Rado, neviem kedy bude ďalší diel, určite ho nahráme. Tak sa majte. Po prípade like, odber, komentujte a Presne. tak ďalej. Píšte, čo by ste chceli vidieť buď na Skyblocku, na Minecrafte, aké hry, možno nejaké módy do Minecraftu a tak. Urobíme všetko. Tak čus bus, krásky trus.